Hranica to skúša po strane, tečovaná strela, ktorú ešte do lavičkova Valko do siete a Žilinčania sú späť v hre. Bleskový úvod do druhého polčasu dáva nádej na postup a domáci fanúšikovia sú vo vytržení. Sauerov individuálny prienik, ktorý bol zastavený faulom. Žilinčania pokračujú v aktivite. Pri lopte je striedajúci Pekelský, ktorý prízemnou strelou dostáva mladých Šošanov do vedenia. 89. minúta, Žilinčania sú krôčik od zázraku. Koniec, obrovské prekvapenie je na svete. Žilinská 19-ka zdolala giganta z Dortmundu a postupuje do ďalšieho kola mládežníckej ligy majstrov. Neskutočné, poraziť taký klub sa nedeje každý deň. Myslím si, že aj my chalani sme si boli toho vedomí. Sme išli ako jeden tým a dopadlo to tak, ako sme si predstavovali. Ešte aj v závere taký gól, čiže emócie aj s tými divákmi, čo tu boli neskutočné.